Vítajte v druhom dieli epizódy najstrašidelnejších miest sveta. Po minulom dieli, kde sme sa pozreli na strašidelné mesto duchov Bodie, dnes sa vydáme na jeden z najstrašidelnejších ostrovov sveta. Ostrov Bábik, Isla de las Muñecas. Je jedno z najdesivejších a najznámejších strašidelných miest na svete. Nachádza sa v Mexiku, v oblasti kanálov Xochimilco, neďaleko Mexico City. Ostrov je známy stovkami zavesených bábik, ktoré visia na stromoch, plotoch a budovách, pričom mnohé sú zdeformované, bez očí alebo končatín, čím vytvárajú mrazivú atmosféru. Príbeh sa začína v 50 rokoch, kedy sem prišiel muž menom Don Julián Santana Barrera. Nehľadal slávu ani bohatstvo. Išiel sem, aby našiel pokoj, aby unikol od sveta. Tento ostrov bol pre neho útočiskom pred stresom, pred ľuďmi, pred civilizáciou. Ale našiel niečo, čo ho navždy zmenilo. V jednej chvíli, keď sa prechádzal po brehu, objavil v kanáli telo utopeného dievčaťa. Nie je úplne jasné, čo sa stalo, či bola obeťou nehody, alebo išlo o tragédiu. Ale to, čo sa stalo po náleze, bolo ešte podivnejšie. Don Julián bol presvedčený, že duch tohto dieťaťa blúdi na ostrove, tak sa rozhodol niečo urobiť. Aby upokojil túto nepokojnú dušu, začal zbierať bábiky. Niektoré našiel v okolí, iné mu priniesli miestni. Dokonca vymienial bábiky za ovocie. Ich počet rástol a ostrov sa začal meniť. Kým nebol pokrytý stovkami bábik visiacich na stromoch, plotoch a všade, kde sa len pozrel. Bábiky sa stávali stále desivejšími. Nie len, že sa ich počet zvyšoval, ale aj ich stav sa začal zhoršovať. Oči bábik sa niekedy otvárali a zatvárali, ich ruky sa hýbali, aj keď tam nebol žiadny vietor. Don Julián, unavený a o to viac presvedčený, že robí správnu vec, pokračoval vo svojej misii, nevšímajúci zvláštnosti, ktoré sa okolo neho diali. Tvrdil, že v noci počul šepoty, smiech a kroky medzi bábikami. Niektorí ľudia hovorili, že ich videli pohybovať sa, že sa po ostrove plížili, keď nikto nepozeral. Po rokoch takýchto zážitkov sa Julián začal správať čoraz zvláštnejšie. Zbierať bábiky a vešať ich na stromy sa stalo jeho jediným cieľom. Bol presvedčený, že to je jediný spôsob, ako upokojiť dušu dievčaťa. Ostatní ho považovali za šialeného, ale on pokračoval. Až do dňa, keď sa stalo niečo ešte temnejšie. V roku 2001 bol Don Julián nájdený mŕtvy, utopený v tom istom kanáli, kde pred rokmi objavil dievča. V mieste, kde kedysi zavesil svoju prvú bábiku. Bola to náhoda? Osud? Alebo sa možno skutočne stretol so silou, ktorú sa pokúšal upokojiť celý život? Po smrti Dona Juliána v roku 2001 sa ostrov bábik nezmenil. Ostal taký, aký bol. Plný bábik zavesených na stromoch, plotoch a konštrukciách. Bábiky, ktoré Don Julián kedysi zbieral, stále zostali na svojich miestach, aj keď on už nebol medzi živými. Mnohí tvrdia, že po jeho smrti sa ostrov stal ešte desivejším miestom. Návštevníci, ktorí sa vybrali na ostrov, začali hovoriť o zvláštnych javoch. Bábiky sa zdali, ako by sa pohybovali. Ich oči sa otvárali a zatvárali sami od seba. Ľudia hovorili, že niektoré bábiky začali vydávať nezrozumiteľné zvuky, ako by boli živé. Tu sú niektoré výpovede ľudí, ktorí strašidelný ostrov navštívili. Príbeh turistky Janiko Anna a jej priatelia navštívili ostrov počas dňa. Hoci bola skeptická, pri prechádzke medzi bábikami začala cítiť ťažkú atmosféru. Keď fotila jednu z bábik, jej fotoaparát sa sám od seba vypol. Po zapnutí videla, že posledná fotografia bola rozmazaná, ako by sa bábika pohla. Ten večer ju prenasledovali nočné mory. V sne počula šepot a bábiky sa na ňu dívali prázdnymi očami. Miestny rybár Carlos. Carlos často prechádzal okolo ostrova na loďke. V jednu noc sa rozhodol zakotviť blízko brehu, aby si oddychol. Tvrdil, že počul tiché kroky a šepot, ale nikoho nevidel. Keď sa rozhodol odísť, všimol si, že niekoľko bábik sa hojdá, hoci nebol žiadny vietor. Odvtedy sa ostrovu vyhýba. Taliansky fotograf Marco prišiel na ostrov urobiť umelecké fotografie. Keď sa sústredil na jednu bábiku, cez hľadáčik videl, že bábika na ňo žmúrkla. Najprv si myslel, že je to únava, ale keď skontroloval fotky, na jednej z nich bábika vyzerala, ako by mala iný výraz tváre než v skutočnosti. Prípad dvojice turistov Laura a Miguel, rok 2021. Laura a Miguel sa rozhodli preskúmať ostrov v podvečerných hodinách.
Laura mala pri sebe malý nahrávací diktafón, aby si zaznamenala svoje dojmy. Počas prechádzky sa jej zdalo, že počuje jemný smiech, ale Miguel nič nepočul. Keď si neskôr prehrali nahrávku, na niekoľkých miestach bolo jasne počuť detský hlas, ktorý ticho šepkal ich mená. Skúsenosť blogera Davida 2018. David, ktorý píše o záhadných miestach, navštívil ostrov a robil livestream. Počas vysielania dostal niekoľko komentárov od divákov, ktorí tvrdili, že videli, ako sa niektoré bábiky pohli alebo menili výrazy tváre. Keď sa neskôr vrátil k záznamu, našiel moment, kde sa jedna bábika otočila o pár stupňov, hoci on sa jej nedotkol. Zážitok britskej turistky Evelyn. Evelyn si z ostrova odniesla malú, opustenú bábiku ako suvenír. Po návrate domov začala mať nočné mori o tom, že sa na ňu bábika pozerá. Každé ráno ju našla na inom mieste, než kde ju nechala. Po 2 týždňoch ju vrátila na ostrov a problémy prestali. Prípad 2 novinárov. 2 novinári sa vydali na ostrov natočiť reportáž o miestnej legende. Keď robili zábery jednej z bábik, ich kamera náhle prestala fungovať. O niekoľko minút neskôr sa sama zapla a prehrala krátky rozmazaný záznam, kde bolo počuť tiché šepoty. Nikto nevedel vysvetliť, ako sa to stalo. Mexická turistka Camila. Camila sa rozhodla navštíviť ostrov sama, pretože neverila na paranormálne javy. Pri prechádzke si všimla jednu bábiku, ktorá mala veľmi realistické oči. Keď sa k nej sklonila, prisahala, že na ňu žmurkla. Vystrašene cúvla a o chvíľu sa ozval jemný smiech. Odvtedy verí, že ostrov naozaj ukrýva niečo nadprirodzené. Príbeh mladého páru Sofia a Daniel 2020. Sofia a Daniel prišli na ostrov v rámci turistického výletu. Počas prehliadky sa Daniel zo žartu dotkol jednej z bábik a povedal: "Ak tu naozaj straší, daj nám znamenie." O niekoľko sekúnd neskôr mu jeho hodinky, ktoré nikdy predtým nefungovali zle, začali blikať a ukazovať nesprávny čas. Keď odchádzali, Sofia cítila, že ju niekto sleduje. Neskôr v noci sa zobudila na zvuk tichého dievčenského šepotu pri jej uchu. Stratený chlapec, skúsenosť sprievodcu Manuela 2014. Manuel, skúsený miestny sprievodca, sprevádzal malú skupinu návštevníkov, keď si všimol, že jedno dieťa sa drží ďalej od ostatných. Bol bledý a ticho pozoroval bábiky. Keď sa ho opýtal, čo sa deje, chlapec ukázal na starú špinavú bábiku a povedal: "Ona mi povedala, že som sa stratil." Manuel nechápal, čo tým myslel, pretože chlapec bol so svojou rodinou. Po návrate na pevninu jeho matka povedala, že chlapec nikdy predtým na ostrove nebol, ale mal o ňom nočné mori ešte pred výletom. Počujúce bábiky, výpoveď turistky Mariany 2019. Mariana prišla na ostrov so skupinou priateľov. Počas prehliadky zo zvedavosti pošepkala jednej bábike: "Si tu sama?" O pár sekúnd neskôr vietor zdvihol prach a v diaľke bolo počuť detský hlas, ktorý povedal: "Nie." Mariana sa roztriasla a odmietla stráviť na ostrove čo i len minútu navyše. Skupina turistov sa rozhodla zostať na ostrove do súmraku. Keď sa zotmelo, počuli slabý šepot prichádzajúci od bábik. Nikto nevedel, odkiaľ zvuk presne vychádza. Jeden z návštevníkov začal natáčať na telefón, ale na zázname nebolo nič počuť, len ťažký dých a zvláštne skreslené zvuky. Jedna žena tvrdí, že pri jazere videla v odraze vody malé dievčatko s dlhými vlasmi. Keď sa otočila, nikto tam nebol. Po návrate domov ju začali prenasledovať desivé sny o utopenom dievčati a v noci počula, ako jej hračky v izbe sami od seba hýbu rukami. 2 priatelia navštívili ostrov a rozhodli sa stráviť tam iba 30 minút. Po chvíli sa im zdalo, že čas plynie veľmi pomaly. Keď sa vrátili na loďku, ich hodinky ukazovali o 3 hodiny viac, než si mysleli. Netušili, čo sa stalo, ale obaja sa cítili vyčerpaní a mali pocit, ako by im niekto odčerpával energiu. Jedna turistka sa zastavila pri veľkej bábike s čiernymi očami, aby si ju odfotila. Keď sa naklonila bližšie, ucítila na krku chladný dotyk, ako by sa jej niekto ľadovými prstami dotkol pokožky. Okamžite sa otočila, ale nikto tam nebol. Odvtedy má vraj nočné mori o malých rukách, ktoré sa jej snažia dotknúť. Skupina dobrodruhov sa rozhodla prespať na ostrove.
Počas noci ich zobudil zvuk plačúceho dieťaťa. Mysleli si, že je to vietor, ale zvuk bol čoraz zreteľnejší. Keď vyšli von zo stanu, zvuk prestal. Ráno zistili, že jedna bábika, ktorá predtým visela na strome, teraz ležala vedľa ich stanu s roztvorenými rukami, ako by sa ich snažila objať. Jedna žena sa dotkla starej bábiky s odtrhnutou rukou a povedala nahlas: "Nevyzeráš až tak strašidelne." O pár sekúnd neskôr sa jej zdalo, že bábika pohla perami do mierneho úsmevu. V panike vyhodila fotky, ktoré si tam spravila, a tvrdila, že sa jej v telefóne neustále objavovali neznáme hlasy v nahrávkach, aj keď ich nikdy nenahrávala. Po všetkých týchto znepokojujúcich príbehoch o ostrove Bábik sa môžeš pýtať, čo na to hovoria odborníci na paranormálne javy. Sú tieto javy naozaj nadprirodzené, alebo je za tým niečo úplne iné? Niektorí odborníci sú skeptickí a tvrdia, že všetky záhady okolo ostrova môžu byť výsledkom psychologických faktorov. Návštevníci môžu byť ovplyvnení legendami a očakávaniami, čo môže spôsobiť, že vnímajú veci inak, než v skutočnosti sú. Iní odborníci sú otvorení možnosti, že niektoré nevysvetliteľné javy, ktoré sa na ostrove dejú, môžu mať paranormálne pozadie. Títo výskumníci sa zaujímajú o duchov a iné neobvyklé skúsenosti, aj keď je ťažké ich potvrdiť vedeckými metódami. Niektorí tiež upozorňujú na psychologický aspekt, ako kultúra a osobné presvedčenia môžu ovplyvniť naše vnímanie miesta. Príbehy o bábikách, ktoré ožívajú, môžu byť výsledkom toho, že ľudia očakávajú niečo strašidelné, čo si následne v mysli vytvoria. Tak či onak sa hovorí, že duch Juliana Santanu Bareru stále blúdi ostrovom, starajúc sa o svoje bábiky. A niektorí tvrdia, že spolu s ním možno vidieť aj tajomnú postavu malého dievčaťa, ktoré nikdy neodišlo. A možno, ak budete počúvať pozorne, ich kroky budete počuť aj u vás doma. Ak chceš počuť viac strašidelných príbehov, klikni na odber a zapni zvonec. Nikdy nevieš, kedy ťa ďalšia legenda dostihne. A o týždeň sa uvidíme pri 3. časti série o najstrašidelnejších miestach sveta.